Andrej, ty si dal, že to mal aj z nejakého azijského e-shopu. Mal som, áno. Aký je v tom rozdiel? Lebo teraz sa rozbehla znova taká, neviem čo to je, už som myslel, že to je za nami, ale tak 2-3 týždne dozadu sa to znova rozbehlo, neviem prečo, že však to je na tému, však to je tam, to je hentam, vieš? Á, jasné, fotky vidia. Hej. Áno, fotky vidia, fotka znesie. Ale realita je úplne niekde inde. Takže je to naozaj tak, že ako toto je naozaj úprimne, akože neboli sme dohodnutí, neboli sme sa o tom dopredu nerozprávali, proste naozaj A teraz není som ani podplatený. on nám platil. Dokonca. Áno. No ak máte naozaj úprimnú recenziu alebo úprimnú, ako to povedať, správu o tom, ako to funguje v skutočnosti, viete. Takže už tí ľudia, ktorí v tých komentároch píšu, a to je rovnaké a blablabla, Nie, dajte si pokoj. Z tej mu ti príde takáto fotka. Fotka. A to všetko? A to je všetko. Nič. Nič viac. Nič viac. Chápem. Nič viac. Som rád, Ako fakt nie. Prinesiem aj to GLS-ko, budeme ho tu montovať a tam sú tie koberce s tými. Tak toto je výzva do boja. Tam uvidíš presne, to ako vám to prinesieme koncom septembra. Koncom septembra. Koncom septembra to Hej. prinesieme, takže máte sa na čo tešiť ľudia.